Leukémia je slovo, z ktorého mrazí. Kým sa to človeka netýka, je to tabu a strašiak, pritom šanca na vyliečenie je čoraz vyššia. Lekári sa aj preto rozhodli spolupracovať s tvorcami filmov a seriálov, aby ukázali realitu. Tak vznikol aj nový jojkársky seriál Jenny. Vďaka pomoci lekárov z Národného ústavu detských chorôb a Národného onkologického ústavu uvidíte nielen priestory, kde ležia pacienti, ale aj príbeh 15-ročnej pacientky Jenny a jej rodiny. Čo ti vlastne? Leukémia. To je všetko? Scény sa nielenže odohrávajú v priestoroch, kde skutoční pacienti podstupujú liečbu. 10-17/1 poprvé a akcia! Ale ukazujú aj reálny príbeh človeka, ktorý sa lieči. Práve preto sa odborní garanti rozhodli spolupracovať s filmármi. Našim cieľom bolo, aby sme priblížili taký reálny život, ktorý naši pacienti tu prežívajú. Naozaj to, čo uvidia diváci, je doslova to, čo sa odohráva dennodenne v našich priestoroch, v našej klinike, na našich ambulanciách. Čiže nie sú to vymyslené príbehy, nie sú to nereálne scenáre, nereálne rozhovory. Naozaj toto sa deje dennodenne. Ruka žádičky a okolo len biele plášte. Nesmieš odísť, lebo na duši mi spravíš rášte. Svoje priestory poskytol aj Národný onkologický ústav. Pokiaľ nás oslovili tvorcovia tohto seriálu, boli sme veľmi poctení a potešení. A sme veľmi radi, že práve prostredníctvom tohto seriálu sa môže táto téma komunikovať takou ľudskejšou formou. Prednostka tejto kliniky verí, že to uľahčí aj príchod detí a rodičov na túto kliniku. A keď tu príde prvýkrát rodina so svojím dieťaťom, tak je to naozaj miesto, kde nikto nechce byť. Viem, že sa bojíš veľmi. Viem, že máš strach, dievča, v tvojom svete pršia bomby. Na diagnózu, ktorú má filmová Jenny, ochorie ročne asi 30 detí. Aj sná filmárov ukázať, aké vysoké šance vyliečiť sa dnes sú, motivovala hercov vziať ich role. V súčasnosti je možné naozaj až 8 z 10 a dokonca v niektorých prípadoch aj 9 z 10 detí vyliečiť. A náš seriál je vlastne veľmi pozitívny, lebo naša hlavná hrdinka sa vylieči. Tvorcom seriálu pomáhali lekári ukázať chorobu aj očami rodičov či súrodencov, ktorých trápi množstvo otázok. Či to môžem dostať? Že majú obavu, či to je chytľavé napríklad? Jenny, umrieš? Prosím? To, čo nás zaskočilo, boli tie informácie, ktoré nám hovorili, ako to vlastne ľudia, ktorí sú chorí a ich okolie berie. Seriál práve vďaka odbornej garancii a príbehom, ktoré nie sú vymyslené, získava podporu aj ďalších zdravotníkov. Držíme palce televízii JOJ, aby jej nový seriál Jenny ukázal čo najvernejšie to, ako je to celé zložité. Priestory poskytol Národný onkologický ústav, v ktorom podporujú projekty, ktoré z rakoviny nerobia strašiaka, ale ľudskou rečou približujú túto tému verejnosti. Veľmi sa z tejto spolupráce tešíme. Barbora Jánošová, televízia JOJ.